Nie každý príbeh je plný dobrodružstva a radosti. Vitaj v temnom svete Pokémonov. Toto nie je bežný príbeh trénera, ale hororová poviedka, ktorá odhaluje desivú stránku našich obľúbených tvorov. Upozornenie, video nie je vhodné pre osoby mladšie ako 12 rokov. Ak si trúfaš, zhasni svetlo, nasaď si slúchadlá a začíname prvú kapitolu môjho príbehu. Rozhodnutie o štartovnom Pokémonovi mi bolo jasné. Vybral som si Bulbasaura. V poslednom čase ho mám zo štartérov prvej generácie najradšej. Začínam hrať Pokémon verziu Green a tak je aj tento výber tematický. Navyše mi dodáva jasnú výhodu oproti prvým dvom Gym Leaderom. Bulbasaur je totiž veľmi efektívny proti kamenným aj vodným Pokémonom. Rivala som detinsky nazval chodiaci zadok, ale aj tak som ho nedokázal poraziť. Nevadí, na budúce mu to spočítam, aj jemu, aj jeho Charmandrovi. Na Route 1 som trénoval, získaval levely a v lesoch som chytil Pidgeho. Bežný úlovok, ale môj obľúbený vtáčí Pokémon a po evolúciách dosť užitočný. A potom neuveriteľné šťastie. Vo Viridian Foreste sa mi podarilo relatívne rýchlo nájsť a chytiť Pikachu. Nielen z nostalgie ho budem chcieť vo svojom hlavnom tíme. Rattata, čo mi skrížili cestu, poslúži len ako rýchly zdroj skúseností pre môj tím. Keď sa Bulbasaur konečne naučil okrem Tackle aj Vine Whip, teda viničový bič, vedel som, že je čas vyraziť do Powder City. Tam ma čakal môj prvý veľký zápas s Brockom o kamenný odznak. Do gymu som vstúpil so zvláštnym pocitom. Spomenul som si, ako Brocka vykreslili v anime, ako komickú postavu. Je dobrosrdečný a láskavý, ale často terčom vtipov. Prišlo mi, že stratil majestátnosť z hry, kde ako skúsený gym leader vypráska každého zbrklého a nepripraveného trénera. Začal zápas. Geodude proti Pidgey. Očakával som klasické útoky, Tackle a Defense Curl. No po pár ťahoch Geodude použil Psychic. Zamrzol som. To predsa nedávalo zmysel. Geodude žiadny taký útok neovláda. Obrazovka Gameboya sa zmenila. Farby stmavli. Pridal sa nepríjemný pocit. Naježili sa mi chlpky na chrbte. Na krku som pocítil studený dých. Uvedomil som si, že zariadenie pevne stískam v ruke a nedokážem otrhnúť oči z displeja. Obraz sa akoby stával reálny. Zahmlilo sa mi pred očami. A potom som si to uvedomil, že už nedržím Gameboy v rukách, stojím priamo v aréne. Cítim pod nohami chladnú a kamennú podlahu. Cítim pach prachu a vlhkého kameňa. Brock stál majestátne na druhom konci boiska. Pousmial sa. Takže myslíš si, že ma môže znova poraziť? Dnes nie. Toto je moja pomsta. Jeho hlas znel inak ako v anime. Hlbšie a chraplavo. Geodude náhle padol. Možno až podozrivo ľahko. A potom to prišlo. Brock siahol po druhom pokebale. Pripravený? Spýtal sa, no nečakal na odpoveď. Obaja sme vedeli, čo príde. Ale ja mám svoju tajnú zbraň. Brock sa na mňa pozrel desivým pohľadom a vysmial sa. Tvoj Bulbasaur nič neznamená. V tom mi prebehla hlavou myšlienka. On porušuje pravidlá hry, len aby sa pomstil. Z Pokéballu sa vynoril Onix, alebo aspoň niečo, čo malo jeho tvár. Bol celý čierny, nie sivý, nie tmavo sivý, úplne čierny. Ako keby bol vytesaný z tieňa, nie z kameňa. Jeho oči žiarili temným, fialkastým svetlom. A bol obrovský. Viac než to. Skoro sa do arény vôbec nezmestil. Môj Pidgey sa na mieste zrútil, ako by ho niečo pripravilo o všetku energiu. Odpadnutého vtáka som stiahol do Pokéballu. Prepadol ma neuveriteľný strach. Bez rozmýšľania som sa otočil. Utekám k dverám gymu. Sú zamknuté. Tresnem do nich, trieskam pesťami, no nepohli sa. Cítil som dusenie pod nohami. Onix sa blíži. Každým pohybom je väčší. Jeho telo vyplňa priestor za mňou. Zovriem svoj Pokéball. Bulbasaur, Razor Leaf. Kričím, aj keď tento útok by ešte nemal poznať. Ostré listy pretrhnú vzduch a dvere sa s rachotom roztrhnú. No za nimi nie je malebné mestečko. Je tam úzky tmavý tunel. Vlhký a zapáchajúci. Bez váhania bežím. Za chrbtom počujem Brockov hlas. Neutečieš. Vieš, kto tieto tunely vykopal? Všetko mi docvaklo. Toto sú Onixové tunely. Razil ich, keď bol menší. Teraz sú dokonalou pascou. Pri behu sa náhle otočím a zbadám Onixové oči. Desivé, neprirodzené oči dravca. Plné neposlednej túžby po koristi. Zdalo sa mi, že ešte väčší, než som si myslel pri poslednom pohľade na neho.
Bežíme, až sa zastavím. Lapám po dychu. Bulbasaur do mňa drgne. Omotá ma viničmi a ťahá ďalej. Steny jemne svietia. Hornina má žilky, ktoré vyžarujú slabé modrasté svetlo. Keď sa ich dotknem, cítim teplo a vlhkosť. Onyx je slabý proti vode. Možno by to mohlo fungovať. Ale Rachot sa blíži. Vybehneme do priestrannej jaskyne. Cesta ďalej nikam nevedie. Sme v pasci. Dobehnem na koniec tunela a opriem sa rukami o chladnú stenu. Pod rukami cítim teplo a vlhkosť žilky, modrosť svetelkujúcej horniny, ktorá osvetľuje tmu okolo mňa. Než sa stihnem nadýchnuť a začať rozmýšľať nad nejakým plánom, prerušilo ma Bulbasaurovo skúčanie. Vo vchode sa objaví Onyxova hlava. Ako to, že som ho nepočul. Klže sa po vlhkej hornine ako obrovský had. Za jeho hlavou sa vinie nekonečné temné telo. Toto je jeho brloch a môj koniec. Cítil som, že toto už nie je len obyčajný Pokémonový zápas. Bulbasaur sa trasie, jeho oči sa upierajú na mňa. Vtedy si všímam, tá vlhkosť z horniny sa zachytila na čiernom Onyxovom tele. Spomeniem si na tú epizódu z anime, kde Ash porazil Onyxa elektrinou, keď bol mokrý. Pikachu, Thundershock, kričím a hádžem Pokéball. Záblesk, ozónový zápach, svetlo vyplní jaskyňu a potom tma. Onyx stojí bez újmy, ešte majestátnejšie ako predtým. Jeho čierna farba sa ligoce v modrastom svetle, ale nie všade. Pod chvostom má Pikachua, ten je bez pohybu. Nie, Pikachu, nemôže byť mŕtvy. Pokémoni v zápasoch len omdlievajú. Brokov hlas zaznie od vchodu. Nie, je len omráčený, ale už sa viac nepreberie. Onyx si na ňom teraz pochutí a potom aj na tebe. Onyx otvorí papulu, vidím ostré zakrivené tesáky. Nie z kameňa, niečo organické, niečo živé. Oni sa hýbu, tie zuby sa vlnili, hýbali. Toto nie je Pokémon. Bulbasaur predo mňa odhodlane vkročí. Cítim jeho odhodlanie, ktoré som u ňoho ešte nevidel. Pikachuov márny útok mu dodal odvahu. Začne útočiť, listy preťali vzduch. A v tom som to zbadal. Odokryté časti Onyxovho kamenného tela, pokryté horninou. Ten bleskový útok nebol zbytočný, objavili sa praskliny. Bulbasaur neprestával útočiť. Listy, ktoré narážali na čiernu tmu Onyxovho tela, zmizli. Pohotila ich tma. Avšak odokryté časti mi dodávali nádej. Brock sa smeje. Tu už pravidla Pokémonov neplatia. Ale ja vidím opak. Praskliny sa rozširujú a drolia sa z nich kamienky a prach. Pikachu sa pohne. Brock s úšklepkom. Neboj sa, maličký, už to nepotrvá dlho a Onyx sa nažerie. Nakrm sa na moje pomste. Onyx sa pohol. Už nie je čas. Nestihneme to. A potom žiara. Ale nie od Pikachua. Od Bulbasaura. On sa vyvíja. Teraz už s Ivysaurom čelíme čiernemu prízraku. No šanca zachrániť Pikachu nám dodáva odhodlanie. Daj do toho všetko. Vine Whip. Do prasklín. Kričím. Z chrbta, kde má Ivysaur pučiace semienko, vyrástli silné výhonky. Piče, ktoré udierali tvrdými nárazmi do Onyxa. Jeho kamenná škrupina sa pod nimi začala drobiť a praskať. Onyx zareve a z jeho tela sa začne valiť čierna hmla. Pohlcuje jaskyňu, zaplňuje priestor okolo nás. Zahaluje Brocka. Ivysaur chytí Pikachua, vloží mi ho do rúk a obaja ustupujeme pred prázdnotou. Posledné, čo vidím predtým, než ma tma pohltí, je Brocková tvár a jeho slova. Zapamätaj si to. Rachot, zvyšok, čo bolo Onyxom, mne sa z neho stalo tamto, nech to bolo čokoľvek, dopadlo na zem. Kamenné kusy, ktoré predtým držala po kope nenávisť, ležali v prachu a mierne svietili v tme, na modro. Čierna hmla sa pomaly rozplynula. Žmúrim očami, zacítim jemný vánok a príjemnú vôňu. Ide od Ivysaura, je to jeho aróma, ktorú vypúšťa, keď sa raduje. Je po všetkom? Stojím s Ivysaurom a Pikachuom pred otvorenými dverami. Do Brockovho gymu. Vo vnútri je prázdno. Nikto tam nie je. Pevnejšie zovriem Pikachu. Chudáčik maličký. Ivysaur sa zohne, niečo zdvihne a otočí sa ku mne. V jeho ústach vidím kamenný odznak. Som pripravený vyraziť za Misty? Nie, je čas ísť do Pokémon centra. Postarať sa o nich, kým je ešte čas.